premiéru dramatizácie diela Pavla Vilikovského. Toto otázka, prepáč, sme sa nepripravili, nedohodli. Nedohodli sme sa, ale ja si myslím, že by to boli osobnosti asi pápež Františ. To som chcela povedať, že ja by som takisto mala asi chuť sa s ním stretnúť. Svetový deň šťastia, to som počul, alebo to kolegyňa Martina Hančeková povedala v rádnych správach. A vieš, ktorá krajina je, bola minulý rok, že najšťastnejšia? No, často sa to dáni vyhrávať.